Medzinárodná federácia pre plánované rodičovstvo obchoduje s nenarodenými deťmi a ich orgánmi. Zhrození týmito odhaleniami začali 4 poslanci Európskeho parlamentu na čele s Miroslavom Mikolášikom podnikať kroky, ktoré majú viesť k zastaveniu obchodovania s orgánmi a telíčkami nenarodených detí. Podľa všetkých európskych zákonov je predávanie častí tela protizákonné a preto sme aj my ako európski poslanci si to povšimli a zorganizovali sme preto seminár, konferenciu s človekom zo Spojených štátov, ktorý sa týmto zisťovaniam a týmto novinárskym odhaleniam venuje. Doslova svedectvo o potratoch a predaji orgánov pre rôzne farmaceutické spoločnosti vo svete porozprávala Layla Rose. Mladá Američanka, ktorá vo svojej domovine sama aktívne bojuje proti podobným praktikám. Ak chceme takýmto skutkom zabrániť, musíme byť podľa Layly v prvom rade dobre informovaní a poznať, kto a kde takéto obchody robí. Number 2, get active. So you have to go out in churches, maybe demonstrations publicly, in politics to elevate the issue, to educate about the humanity of the child, that this is a barbaric act against a baby. Every time an abortion happens, it's against the woman. Make sure that you're educating others and you're being activated. You're not just sitting around. You know, it has to be an active movement. Na pôde Európskeho parlamentu viedol konferenciu s názvom Nemôžete dať cenovku na ľudské srdce Miroslav Mikolášik, ktorý hovorí, že prvoradým cieľom je zastaviť financovanie takýchto praktík z verejných zdrojov. Medzinárodnú federáciu pre plánované rodičovstvo totiž financuje aj Európska komisia. Sú to veľké peniaze a my sme sa nad tým pozastavili, či takáto organizácia má byť naďalej financovaná, pokiaľ sa nevyjasní, či je to teda naozaj zločinecká organizácia, či praktiky, ktoré používajú, sú protizákonné a jednoducho sme žiadali ako poslanci Európskeho parlamentu, a to je tá naša povinnosť, aby Európska komisia zastavila financovanie tejto firmy. Miroslav Mikolášik a ďalší pro-life europoslanci sa snažia v prvom rade získať väčšinu hlasov v parlamente, aby ukázali Európskej komisii dostatočne silný mandát, ktorý si neželá financovanie aktivít zabíjajúcich nenarodené deti.